Sú toto správy Rádio televízie Stará Pazova po slovensky pre 5. august roku 2019. Okolo 600 tisíc občanov Srbska bude mať právo na bezplatnú právnickú pomoc, ktorú budú od 1. októbra výlučne poskytovať advokatúra a služby právnickej pomoci v lokálnych samosprávach. Mimovládne organizácie budú môcť poskytnúť tieto služby v procesoch uskutočňovania práva na azyl a ochrany pred diskrimináciou. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič ohlásil dnes osobitný projekt vlády Srbska na zveľadenie vinárstva. Pokrajinský tajomník poľnohospodárstva Vuk Radojevič tiež avizoval zvýšené množstvo finančných prostriedkov na podporu vinárom. Obaja funkcionári navštívili dnes poľnohospodárske gazdovstvo Branislava Petričeviča v Rybici v obci Irik, kde mali rozhovory s výrobcami z tohto regiónu. Osobitne kládli dôraz na vinohradníctvo, vinárstvo, ovocinárstvo a dobytkárstvo v tomto kraji. Hovorilo sa aj o možnosti zabezpečenia strojov a vybavenia na spracovanie ovocia a zeleniny. Pre úhradu trovou prepravy stredoškolákov a študentov z územia Staropazovskej obce v nasledovnom školskom roku zabezpečené je 28 miliónov dinárov z obecného rozpočtu. Týmto programom bude zahrnuté ponad 1670 žiakov, ktorí sa školia v jednej z troch stredných škôl v obci, v školách, v okolí a na fakultách. Prepravu bude vykonávať dopravný podnik Lasta. Vernisážou sklenosnice našej ľudovej tvorivosti v Spolku Petrovských žien včera sa začali tohtoročné slovenské národné slávnosti. V rade sprievodných podujatí je aj dokumentárna výstava storočnice v parku Zuzky Medveďovej, tiež výstava umeleckých fotografií a promocia fotomonografie Igora Bovdiša Petrovec vo fókuse v predsieni Slovenského vojvodinského divadla. Z tej slovenské národné slávnosti zahrňajú rad kultúrnych, hudobných, ale aj športových podujatí. Už na stredu bude v Petrovskom gymnáziu výstava archívnych dokumentov venovaná z tému výročiu slovenských slávností, literárny večierok s Máriou Kotvášovou-Jonášovou a výstava umeleckých diel Pavla Čániho Portréty, ktorá bude v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade. Volejbalistky Srbska si vybojovali postup na olympijské hry v Tokiu, keďže včera večer v zápase kvalifikačného turnaju vo Vroclave zvíťazili nad domácou Poľskou. Naše volejbalistky dosiahli výsledok 3-1 na sety 21-25, 25-23, 25-16 a 25-23. Zajtra po sviežom ráne cez deň bude prevažne slnečno a teplejšie s malou oblačnosťou v predpoludnejších hodinách na severe Vojvodiny. Fúkať bude slabý južný vietor alebo vietor premenlivých smerov. Najnižšia teplota 19, maximálna 32 stupňov Celzia. Na dnešok toľko, keď ide o správy po slovensky. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.